Kvalitu pôdy vieme ovplyvniť rôznymi zásahmi. Dôležité je, aby sme do pôdy priniesli život v podobe organickej hmoty a mikroorganizmov, ktoré nám s tým pomôžu. Jednotlivé rastliny na pozemku nám môžu signalizovať stav a charakter pôdy, preto potrebujeme svoj pozemok pozorovať. Veľkú zmenu vieme urobiť dodaním kompostu a jeho priebežnú aplikáciu na povrch pôdy. Je vhodné, keď pozorovania urobíme aspoň 1 rok, aby sme mali obraz o všetkých ročných obdobiach. Tiež sa potrebujeme oboznámiť s druhmi rastlín, ktoré sa tu môžu nachádzať počas celého roka. Mnohé druhy sa sami vysemeňujú. Mnohé sa rozmnožujú vegetatívne, napríklad podzemkami, takže aj toto si potrebujeme sledovať. Pír je jednou z rastlín, ktorá je na pozemku často. Rozšíri sa aj z malého kúska podzemku. Jeho obmedzený rast môžeme zabezpečiť prekrytím časti pozemku nepriehľadnou hrubou fóliou alebo kobercom. Cez fóliu zabezpečíme aj obmedzené alebo žiadne zrážky, a teda jednu z podmienok rastu – vodu. Zabránenie prístupu svetla znemožní priebeh fotosyntézy. Ale sila rastu píru a jeho energia v podzemkoch nám zabezpečí, že sa rastliny povytiahnu z pôdy pod fóliu a tak ich môžeme ľahšie vytiahnuť. Priemyselne vyrábané komposty, kde prebehla hygienizácia, sú štruktúrne vhodné, ale obsahujú minimum mikroorganizmov. Tieto mikroorganizmy ale vieme v starostlivosti o rastliny a pôdu vhodne dodať napríklad výluhmi zo žihľavy, kostihoja, ale aj z píru. Význam doplňania živín do pôdy a jej obohacovanie živinami je pre rast rastlín dôležitý. Je to ich výživa. Kompost tiež môžeme použiť ako mulč, nástielku, zakrytie povrchu pôdy a zabránenie jej vysychaniu a tiež ľahšiemu klíčeniu burín na nami pestovaných hriadkách. Tak budeme mať bohatú úrodu, ktorú môžeme spracovať alebo iba priamo zjesť ako surovú. Nech sa vám práca vydarí. Štruktúra tohto kompostu je úplne úžasná. Kúsočky hmoty sú výborné. Vonia stále zamaštaným hnojom, ale čo sa týka plastov, sa tu nenachádzajú žiadne kúsočky, takže som veľmi spokojná. Dosť sa ešte prehrieva, takže budem musieť vyskúšať klíčivosť semien, ako vlastne budú tie semená reagovať.